Bola podľa vás Bihariová v parlamente nafetovaná alebo len ožratá? Pretože takto triezvy človek rozhodne nevyzerá. A teraz vás chvíľku nechám rozmýšľať, že koho by ste tipli, že to písal, komu to písal a kedy to písal. To prvé je ľahké. Písala som to ja, hej? A to teraz nehovorím o tom, že tam popíja kolu a motá jej hlavu, ale hovorím najmä o tom, aké sprostosti tam rozpráva, že štát musí ľuďom pomáhať a platiť aj vtedy, keď vyslovene odmietajú akúkoľvek prácu. Vyplývajú pre štát zásadné povinnosti a síce, že nemôže občana nútiť pracovať a už vôbec nie pod hrozbou toho, že inak ho vystaví ohrozeniu jeho života, pretože mu nechá 0,0 eur. Sa boja tí progresívci roboty ako čert kríža. Lebo čo iné to je, ak nemá absolútne nič a jediné, čo s tým môže urobiť, je, že byť donútený do práce, ktorú úrad vyhodnotí ako vhodnú. Hej? Tak ja vám to teda vysvetlím, pani Bihariová. Keď niekomu štát v osade ponúkne prácu, ktorú úrad práce vyhodnotí ako vhodnú pre toho daného človeka, tak ten človek buď tú prácu zoberie, alebo zostane dobrovoľne nezamestnaný, ale v takom prípade nemôže dostávať od štátu naďalej už nič. A ja absolútne nerozumiem tejto vašej prevrátenej progresívnej logike, prečo by ľudia, ktorí vyslovene, že odmietajú pracovať, mali dlhodobo, dokonca celý život, brať od štátu nejaké peniaze. Prečo by mali každý mesiac takto natrčať na pošte ruky a čakať peniaze za nič nerobenie, prípadne za robenie detí, z ktorého si spravili živnosť? Pani Bihariová, ja viem, že keby sa problém s osadníkmi vyriešil, keby sa integrovali a začali by konečne pracovať, tak ľudia, mimovládni aktivisti ako vy by došli o agendu a došli by o prácu, pretože aj vy by ste museli konečne začať robiť niečo buď vašimi rukami alebo hlavou, čo vám teda očividne moc nejde. Pretože vy a vaši progresívni mimovládkari nevedia robiť nič užitočné, len cecať štátne a európske dotácie a rôzne granty na zbytočné projekty, ktoré vo výsledku aj tak nikdy nefungujú. Pani Bihariová, ja skutočne neviem, či ste boli v parlamente nafetovaná, ožratá, alebo ste taká inteligentná, ako sa hovorí, od prirodzenia. Ale jedno viem iste. Keď bude vo vláde hnutie Republika, tak určite nebudeme dávať do osád miliardu eur tak, ako to robí súčasná vláda a určite nebudeme dávať ľuďom, ktorí nechcú pracovať, peniaze zadarmo tak, ako to chcete vy, progresívci.